Vážení športoví priatelia, náš hráč z kategórie U11, Adamko Petru, bojuje so záchrannou chorobou v nemocnici na Kramároch. Dnešný zápas sa bude hrať s nami vývoja o uzdravenie Adamka. Naši chlapci nastupujú s oranžovými stužkami, čo je symbol boja proti leukémii. Zároveň víťazom zo vstupného pôjde na jeho liečbu. Na stránke eškazenec je uvedený účet, kam môžete prispieť aj vy na liečbu našho Adamka. Po prípade darovať krv v nemocnici a povedať na to, že pohľadu je to zároveň. Ide o prvnú skupinu 0 RH pozitív. Adamko, držíme palce a bojujú.
Thank you.